OK, čau, vítej pri ďalšom gameplayovom videu. Dnes tu máme ďalšie video z Call of Duty Warzone. Nie som tu sám, som tu dokonca s dvoma ľuďmi a som tu s Romanom a s Nikom. Ahojte ľudia, Ahojte. čaute. Čaute. Dobre chalani, kam tu dropneme? Neviem. Asi kontrolku by som dal. Mi zajebal. Dobrý movement má chlapec. Mission failed. We'll get him next time. Okay, let's go. Viete o tom, že vyjdú nové diely z Peppa Pig? What? What the fuck? Že Peppa Pig je normálne hra. Existuje. No, tak na budúce video bude s nej. Ukáž, máme nejakú... Typek, je se mnou, mám tu jedného typka. Jeden, však ich tu ide celý Warzone, ty kokos. Mrtvý, u mňa jeden. Prísahám, že tu ide celý Warzone. Dobre, šetiam ja, ja sa dobre vážim. Mám také šťastie. Čo? Rán, bič. On ma ubije zo zadu, chápeš? Mne sa zdá, že sa mi nezdá, ale že ona, táto prizonka je celá clear. Však ja tam je, keď nikto není. Poď na tu máme zase heli po hore. Ktorá ma zabije. Prizonka tam sa fajťa proste. Oh! Ja na nich hodím bombu. Hoď. Máme load out. Na mňa. Nefajťa. Kto sa tu... Je na inter strike. Je na inter strike. Môžeš kúpiť. Heli na down. Tu za nikto nefajte. Neviem kúpiť to. Nikoho som nezabil, nikoho som to nezabil. Však lebo to nikto nie. Poďme dobre. Helina, Helina, Helina. Helina. No je taký top, no. Ja mňa porazí, kamo. Čo prosím, to jak urobil? Á, to píše. Okej. Od Plegen, Painfulu. Čo má z čoho? Zafarbené oblečenie akurát. No. Ja ideme dropnúť. Control, ne, prizonku ideme, normálne prizonku zadná prizon, čas. Prizon, okamžite. Prizon, naša prizonku zadná čas. No, toto je zadná čas. Musíme to nazvať, toto bude... Chlapci, toto bude čas máme B a to bude čas A. Tá druhá. Zadok, predok, stačí? No, aj to je dobré. Je tu v dome. Keď sa nakúkneš na UAV. Jak tu v dome? Wish me luck, babies. Woohoo! Ja sa nechakujem, Roman, niekedy. Kde? Tam dropoval. Aha, tak nič. Ja som kúpil... ja som nám kúpil... drop. Down. Hej. Lenže typek sa po mne rozhodol strieľať. Nice. Niko ho dal. Je tu, je tu! Kde? Chlapci, veď... Jeden tu bol. Na prizonke, krek! Pekná luku, pekná, pekná, sa tu jak zobral? Prosím. Idem, idem. To bol ten, čo ma zabil asi. Typek, Kryma, ide ten typek. Jo. Kde? On je treba. Čo? Ja tam nejdem dropovať, ja nejsem taký kamikaze jak ty. Kupuje niečo. Vykropíme ho ale. Dobre. Down. Aha, mŕtvý. Pekná. Tam je ďalší. A už na ní. Tu je v okne. Baráku. Sakra, vedla. Ešte jeden mám. Strašujem barák. Mám ho. Jezdie! Zabite ho. Zabite ho, hore. Na poschodí. Noknutý. Ešte jeden tam je. Mrtvý. Dobrá. Je nahitovaný. Luky, skôr nám potrebujeme tie bany. Potrebujeme tie bany. Hopla. Kreknutý je. Drpni. Ok. Kriem vás, choďte. Je kreknutý, choďte. Smoukujem to. Chod tam, ja im máš tým. Je kreknutý, ale on sa šilduje, ten mrtkáč. Kde je? Vzadu je niekde? Tuto. Tu idem tú rahu, kde sa kreknú. No, dropni ho, kam ho dropneš? Na strechu by som dal. Výborne, dole si ho dal. Nice. Ja viem, omylom. Kde je dole? Predele.
Nevadí, si zobrame nejak. Do prdele. Ne, já jsem zrovna dodal. Do prdele. Čo? Já proti tam tu strelu. Co ti jde s mikrofonem? Úplně na prd vás skočím. Aj, má něco s mikom. Já teď zkusím nějak s ním dohrať. Já mám tři náboje. Oh. Crack? Dobrá, kriem to nechaj. Tu jo. Tam, hodím na něho bombu. Hoď. Ne, čo, to je. Jo, prejsť zase to. Traja, Luky, sme traja vokali a ty dostaneš ako jediný. Však to. Dobre, chlapci, sorry, ale tak toto musím. Ja na ňo nechcem. Nabrižne. Zase ja! Kámo, ja sa na to môžem, jej. Nebudem na ňo hádzať airstrike, hej, to si nechám to. Save mi to. Dobre. Však on ti to saveoval. Chill, boys. Počkaj, ty slipa. Napríklad tam celý tým tam je. Kde? Naprizne, nemáte náboje do snipy náhodou? To mi ja mám. Mám. Ja som ich zobral? Sorry. Ne, to je všetky moje, to ti neznám. Tak sa mi stačí. Poďte do druhého baraku, ne? Čo robíme? Ale toto je v zóne, chápeš? Ten barák v zóne. Nevadí. Zobrať aspoň plate a ostatné veci. No dobre, ja som to nedoskočil. No a môžeme ísť späť do toho baráku, lebo som to tu chcel praviť. Super. Zoberám bountynu, že... Tak nič tam nebolo. 3 platey tam boli. Tu, daj mu hlavu. Skús mu dať hlavu. Piko, kde byl? Vidím. Dostal. Bol taký problém. Čo kupuješ? Ja nie, ja som si tam kopec urobil iba. Tam bežia. Celý tým. Zdieru. Crack? No? Zase to chytám, Jaroma! Krivím vás. Poďte rýchlo. Tam, tu je. Ideme hore na prizon? No, áno. Na prizne. Čo? Prizon. A on bol hore na prizonke a že to ten zemkom strieľa hore z prizonky. Aktuálne neviem, čo mám urobiť. Môžeš skočiť po mňa a rezno na pilule. Ale nezabijú ma? Ne. Kopte ma. Dropni, že je plej. A hodím hore na prizonku bombu. Ako vynika. Luky, dúfam, že si zobral tie plejty, čo som ti tam hodil. Nie. Má slipu iba, mám 8 detko. Nevidel. Hej. O. Kde, mám slipu. Neviem. Okno. Knock? No tak ja viem mieriť s tým granátom. Tu je. Kde? Všade, tuto. Všade. Knock? Potešilo. Poď, oživí ma niekto. Poď. Máte ma clear. Otvor mi! On ťa zavrel. Oživ ma. Zatvor. Dvoch som tam nokol. Ako sa oživí. Nemáte plejty? Ne, nikto z vás nemá plejty. Super. To prdele. Nikam zle. Dobre, kámo, počkáme si to na niekoho. Ne. Zatvor. Počkáme si to na niekoho. Cluster strike, čo ti žíbe, to nás zabije. Kurňa, je po nás. Je po nás. Sme zajebali. Sme mŕtvi. On to nejde na nás. On to netrpili. Nejde na nás. On to zle hodil. Neguj. Kamo, no mu tria sa budku. Ty si frak. Roman, zase to schytám ja. Kresnutý. Čo ty to má? Oni netrali. Dobre, budku. Jak mám ide? Oni netrafili budku. Ok, ja dúfam, že sa ti páčilo toto video. Let's play game. Obujem rád za podporu, odberom aj lajkom. A vidíme sa na budúce, ahojte. Bad habit, if it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, use new tracks like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back.
I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast. And that's facts. Only I can make a